OK, čaute ľudia, dneska vás vítame pri dnešnom videu. Dneska budeme hrať Roblox Hide and Seek. Takže, a keď dostaneme 20 odoberateľov, tak vám prezradíme nášho kameramana. A je tu aj Lukas. Čaute. No a my by sme mali asi počkať, dokým ten niekoho zabije. Lukas to len teraz zapína. No, takže idem to zapnúť. OK. Ako sa tešíš? Aké to bude? Podľa mňa super. OK. OK, takže ideme hrať. Ľudia, jak neviete, jak sa to volá, tak Hide and Seek. A môžete si to zahrať, podľa mňa je to strašne dobrá hra. Som zvedavý, čo nám to vybere. Kitchen, dobre. Kitchen. Kuchyňa. Ľudia, chceli by sme mať na tomto videu tak 100 lajkov. No dúfam, že som to není ja. No a ja to nechcem byť. OK, není to nikto z nás. To je nejaká pleška. OK, ľudia, takže ideme hrať. OK, skáčem, jo. Je tuto mám ísť. Tuto tam mám vyskočiť. Jožo. Však tam sa... Nebúraj ma tu. A tady auto, poď tady auto. Vyskočíš. Rýchlo, lebo za chvíľu ide... Zaskočil. Za chvíľu ide ísť. Nie. Musíš rozbehnúť sa do toho skočiť. No, som sa tu tak trochu zasekol. Doriti už ide ísť. Už ide ísť. Ľudia, musíme počkať na Paťa, no poďme. Lyžička. Ako ona... Počkaj, čo nás bude zabíjať? No. Ježiš. On keď ťa chytí. Aha. Ťa zabije. Ľudia, napíšte dole do komentárov, či ste túto hru hrali. Ježiu, jaký baj. Doslova, prečo, že som tu není? Lebo ťa zabil It. Baj, kde bol baj? Kámo, ja som toho Ita si ani nevšimol. A nie. No, takže musíme počkať, ale potom už sa posnažíme, lebo sme to dlho nehrali. Hlavne ja. No. Ešte mu chýbajú 3 ľudia. OK. Takže... Ľudia, a ešte píšte do komentárov, že akú hru si máme zahrať na budúce. A ešte máme prekvapenie, že budeme hrať ďalšiu hru po tejto hre. No nie, akože ešte dáme nejakých 5 kôl a pôjdeme ďalšiu hru. OK. Ale nechajte sa prekvapiť, my vám nepovieme akú. A ľudia, môžete si nás dať za friendov. Ja sa volám Lukas Kulas 295. A ja sa volám Ronaldok 79. Ja sa pozriem do chatu zatiaľ. Ináč ľudia, vlastne som zapomínal, takže sa volám Ronaldok 698. 698. A ten It ich asi nevie zabiť. Koľko ešte im zostáva minúta.
Ale jak som si všimol, tak sme oproti tej kuchyni strašne malí. No. Ľudia, ináč, ak ste si všimli, tak sme natáčali shorty a sme tam boli na štvorkolkách. Tak ak ste si to nepozreli, tak môžete toto. Môžete to olajkovať. Áno. Kukus. Dobre, ideme na ďalšiu horu. Dúfam, že to nebudem ja. Ty to chceš byť? Ani nie. Ty vole. Dúfam, že nejaká dobrá mapa. No, dúfam aj ja. Aj. Aj, no. Táto není dosť dobrá. Kto to bude? To som aj ja zvedavý. Pomeň. No jasne. No tak Je to som to ja. Lukáš. To som ja. Ináč, ak by ste vedeli, tak ja som Lukáš a ten druhý môj kamarát je Paťo. My si ešte počkáme a zabijeme niekoho. Takže za 25 sekúnd ich idem pozabíjať. No chalani, idete sa dívať, či my sa máme hen tam ísť dívať? Tam. Jak? Áno, dobre, tak poď Davidko. A vieš, kto hrá, Paťo? Áno. Kto hrá v útoku? Ona Mariková. Kto hrá v útoku? Strelec. No. Budete ešte jesť, chalani? Čo? Nie. Ach, bože. Bože. Musíme ešte raz.